Janíček. Som bol na jednej súťaži mis, takto, a naozaj tam teda to štíhlo za to chudnutie už tak je na fakt, že jedna si tam chudia nahlásila miery, že 90, 60, 90, a potom keď prišla v tých plavkách, to naozaj to okolo nosa mala tých prvých 90, lebo tu nemala šancu už mať 90, vieš. Takže oni to naozaj niekedy preháňajú, už není to až také pekné. A minul som pánovi Lasicovi hovoril, že či vie, aký je rozdiel medzi dievčaťom z Bratislavy, keď ste už začali z východu, že aký je rozdiel medzi dievčaťom z Bratislavy a zo stredného Slovenska, že dievča z Bratislavy tu má piercing a dievča zo stredného Slovenska tam má kliešťa.